Ja vás pozdravujem, dnes som si pripravila nové video, aby som vás nezanedbávala a ukážeme si masážnu techniku na túto vrásočku alebo na tie dve čiaročky, ktoré sa nám vytvárajú. Takže touto technikou budeme uvoľňovať ten preťažený sval, ktorý vlastne tým svojím vzťahom vytvára potom tie vrásky. Takže nebudeme potrebovať olej, bude to taká hĺbšia, efektívna masážna technika. Budeme potrebovať palce a ukazováky obidvoch rúk. Ja si prichytím válček, taký dosť širší alebo väčší, a ja sa ho budem snažiť dnu do hĺbky roztiahnuť trošku do šírky, ale teraz zapojím palce a idem až pod obočie. A idem až nakoniec masírujem. Dôležité je, aby tie palce boli pod kosťou, čiže válček. A teraz krásne všetko uvoľňujem a masírujem smerom až k spánkom. A znovu. Kľudne si ho môžete aj viackrát takto premasírovať. Palce. Musíme ísť pod úroveň tej kosti pod obočím a k spánkom. A znovu pouvoľňujem. A pomaličky neponáhlam sa, precítim. Maximálne sa snažím ísť do tej hĺbky a rozťahujem všetko. Ešte. A ešte jeden. Výborne. A teraz zohneme ukazovák, prichytíme si ho na kraj obočia, odtiahneme obočie, zafixujeme, zatlačíme do tej pokožky. Druhý ukazovák fixuje obočie a ideme pekne kopírovať nad obočím, všetko masírujem a idem smerom k spánkom. Takže jedna strana drží, aby bola tá pozícia tej vrásky úplne vystretá a pekne druhá ruka masíruje. Idem aj nad obočie, tu sa mi zvyknú vytvárať tie vrásočky, tak aj tie pekne masírujem. To je ono. Stále sme bez oleja, toto je taká hlbšia masážna technika a na každú stranu môžete spraviť 10 masážnych pohybov. Tak, ešte. Ešte si dáme jeden. Výborne. Druhá strana, takže ukazovák fixuje kraj obočia, zatlačím do pokožky, odtiahnem to obočie, aby sa mi tá vráska pekne napla a druhý háčik priložím na kraj obočia a pomaličky masírujem nad obočím a idem k spánkom. Tieto techniky nám veľmi pekne uvoľnia ten sval. To je vlastne základ, aby sa nám tá vráska ešte viac neprehlbovala a nekrčila. Uvoľniť. Tak. Kľudne môžete zaraďovať každý večer, ale aj cez deň. Ešte. Snažím sa naozaj to tak do hĺbky všetko roztiahnuť. Intenzívne pritlačím o tú pokožku a masírujem. Ešte. A ešte jeden. Výborne. A teraz si to spravíme zároveň, čiže dva háčiky. Opriem sa do pokožky. Odtiahnem trošku tú pokožku, aby sa mi to vystrelo to miesto tej vrásky a masírujeme. Ideme zároveň k spánkom. To je ono. Roztiahnem. Toto je aj veľmi príjemné, až vás aj bolí hlava. Uvoľňuje to pekne. Takže nezabudnite pritlačiť, roztiahnuť a masírovať. Ešte. Ešte jeden. Výborne. A teraz nezabudneme aj na vrásky, ktoré sa nám vytvárajú v strede čela. Tam budeme potrebovať hrany, aj palce, takže pôjdeme pekne z jednej strany na druhú. Ešte. Tak intenzívne idem. Ešte. A ešte. Výborne, takže máme to také zčervenené.
A teraz celé dlane od stredu. A všetko sťahujem popri ušiach a dole. Rozťahujem všetko, uvoľňujem popri ušiach a dolu. Stále sme bez oleja a dolu. Roztiahnem a dole. Ešte. Takže môžete zaraďovať kľudne, pouvoľňovať všetko. A ešte jeden. A máme. Takže krátka technika na vrásky na čele. Majte sa krásne.